že toto Chorie. prosím ťa jednu vec. Ešte sem tam spomen toho Maka, že behá po slobode, je to najväčší milionár na Slovensku. Možno chcel by tu nejakú novú šťavu zase mať, niečo, keď sa k nemu ešte dalo vytiahnuť. On sa fakt Mako sa úplne vytrátil, ale zase počúvam, že má byť zvesené nejaké obvinenie proti nemu, je to reálne, že by sa niečo mohlo udiať. Môže sa niečo udiať, môže. Ja si teraz najpodstatnejšie niečo je teraz dôležité, aby sa rozpadol tým očistec. Boli stalo sa hrozne dobre, keby urobili zákrok voči Čurilovi, tomu Ďurkovi a teda to tretím, ja som prekvapený, ten Šurek, že ten náš dobrú vec aj na Hamrana, čo je teraz to už asi nie. Áno, tak nevyzerá moc dobre ten chlapec. To je úplne. To je ten šéf Lincu? Áno. To je taký dobrý. Úplný debe, ale tak akože čistý spíš ako Slovensko. Samozrejme, že zase to je Oskar Vila. No tak tam sa vlastne potvrdzuje to, jak sa hovorilo tu na začiatku, že keď chytili Laja Maka, zavreli ho a jeho nezaujímalo len smerom na smer a Gašpar Bender, ale nezaujímali ho veci okolo nafty. Veci okolo nafty zostali ticho a nikto sa na to nepýta. Čo to tak bolo?